Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri novom videoblogu. Kdyby som vás chcel vlastne srdečne pozvať zajtra do Muničaku na Mikulášku party a na súťaže a ochutnávky. Vlastne bude to vlastne v Košiciach v Auparku a v Vivo, obchodné centrum Vivo, vlastne bývalý polúštiti center v Bratislave. Chcel som tam ísť aj ja, len táto súťaž je kvôli koronavírusu, kvôli COVID-19 iba pre zákazníkov, keďže sa vlastne registruje cez bloček, cez číslo bločku, tak vám určite odporúčam ísť, sa zabaviť zajtra a určite vám odporúčam aj pozrieť odkazy, linky, ktoré budú pod týmto videom, keďže by som vás tam chcel srdečne pozvať. Ja by som tiež rád išiel, ale nemám peniaze, nemôžem si nič kúpiť. Chcel som odtiaľ nejaké adventúre menu ešte a energy nápoje a nejaké tie také dva noze. Meče vlastne, twin, z nehrdzavejúcej ocele, ale nemám teraz peniaze, sa mi nedajú v súťažiach. Majú tam oblečenie, na zimné počasie bundy, mikiny, dobre značkové topánky, lova a tak ďalej. Veď všetko si nájdete pod videom, tak vám určite odporúčam sa ísť tam zajtra vlastne sa zabaviť, budú aj ochutnávky nejakých ich vecí, možno aj adventúre menu, alebo susedné mesto, alebo ten energetický nápoj a môžete si vlastne zasúcaziť a hlavná cena je vlastne baterka značky Olic, tak vám určite odporúčam ísť pozrieť. Takýmto videom by som chcel takto vlastne vám oznámiť o tejto mikulášskej party v Muničaku. Len súťaž je vlastne pre zákazníkov, lebo sa registruje vlastne cez bločky, cez číslo bločka sa zaregistrujete a môžete si zasúťaziť. Tak vám teda ďakujem a prajem všetko dobré Muničaku a nech sa vám darí. Ahojte, čaute. Majte sa.